Chcem povedať, či sa budete zaoberať vraždou učiteľky z Gielnice? Chcete to komentovať? Je to aj v programovom vyhlásení vlády. Zuzana z Gielnice nie je jediná žena, ktorú zabil jej manžel. Len v roku 2025 ich bolo 17, no pre poslancov Smeru to stále asi nie je dosť. Keď sa však nad tým zamýšľam, tak čo iné by sme mohli čakať od Smerákov však? Napríklad taký Erik Kaliňák, tak ten sa v roku 2025 stretol s Andrewom Tatom, ktorý je obvinený z obchodovania s ľuďmi, zo znásilnenia a týrania žien. No a Erik Kaliňák označil Andrewa Tate za osobnosť, ktorá má medzinárodné kontakty a s ktorou sa dajú viesť zaujímavé debaty. A napriek tomu, že Tateov biznis mal byť postavený na neplnoletej osobe zo Slovenska, tak Erik Kaliňák toto stretnutie neľutuje a viete čo? Plánuje ďalšie. Opakujem, neexistuje politik, novinár alebo iný aktivista, ktorý by mi mohol diktovať, s kým sa môžem alebo nemôžem stretnúť. Úplne zbytočne mrháte svojím vzácnym časom. Na Medzinárodný deň žien Smeráci rozdávajú kvety. Zvyšok roka rozdávajú signály o tom, ako si ženy vôbec nevážia. No a ja sa pýtam, dokedy toto budeme tolerovať? Koľko žien ešte musí zomrieť?